Bývalý eurokomisár a belgický minister Didier Reynders bol obvinený z prania špinavých peňazí. Napísal v utorok denník L'Essor, Le Livre, De Standard a portál Follow the Money, citované v stredu agentúrou Belga. Píše Tasser. Generálna prokuratúra v Bruseli sa k tomuto prípadu nateraz odmietla vyjadriť. Spravodajský web Interview konštatoval, že nasledujúce mesiace by mali určiť, či táto kauza povedie k súdnemu konaniu, alebo či bude prípad zamietnutý. Vypočúvanie vysoko postaveného predstaviteľa belgického štátu však už teraz predstavuje zlomový bod vo vnímaní politickej integrity vo vedení EÚ a vyvoláva otázky o finančnej transparentnosti verejných činiteľov aj o úlohe bankových inštitúcií pri monitorovaní politických exponovaných osôb. Poznamená Belga. Áno, aj tento pán sa staral proti Slovensku. Žiaľ, tentokrát mu to nevyšlo. Odvážna europoslankyňa Monika Beňová si servítku pred ústa nedala a vyvolávala doslova bitku v Bruseli. Takéto tvrdé slová Reynders nečakal. Pozrite si jeho reakciu. Pán komisár, vy ste 3,5 roka ignorovali porušovanie pravidiel právneho štátu na Slovensku. Ignorovali ste 30 rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky, ignorovali ste 5 rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva. Dobre viete, vy a ja, že rušenie úradu špeciálnej prokuratúry nie je v rozpore s dodržiavaním princípov právneho štátu, pretože to nebolo ani našou podmienkou členstva v Európskej únii. A dobre viete, že aj ostatné veci, ktoré ste uviedli vo svojej správe, sú v rozpore s tým, čo je dodržiavanie pravidiel právneho štátu. Tak tu nezavádzajte a nepolitizujte. A teraz ma počúvajte vy panoptikum slovenských politikov. Vy ste sem nakráčali s absolútne nezmyselnými obvineniami, za ktoré sa hanbíte pred slovenskými novinármi, ktorým ste povedali, že to komisia chcela túto debatu. Vy si ani nestojíte za tým, že vy ste tlačili na EPP a na Renew, aby túto debatu otvorili. Ak vám, pani in 't Veld, ak vám nevadí, že vyšetrovateľku ženu Santusovú chceli tí, ktorých tu bránite, nakopať neviem kam, dať jej bombu do auta a nazývali ju označeniami, ktoré tu ani nepoviem v tomto pléne, tak potom nehovorte o ochrane práv. Všetci slovenskí poslanci, ktorí tu vystupujete proti Slovensku, sa hanbite za seba. Ďakujem pekne, pani predsedajúca. Ďakujem ti, že sleduješ politickú konzervu. Budem rád, ak nám dáš odber, zazdieľaš nás a budeš sledovať skupiny v opise pod môjim videom.